ďakujem za túto možnosť. Ja som asi už niekedy hovoril to svedectvo také, akože je veľmi jednoduché, teda na 10 minút, aby sme to stihli. Ak budem kúkať, tak budem sledovať čas, ale tak to skúsim odhadnúť. Tak som kvôli tejto výzve sa tak trošku zamyslel nad svojím životom. Ale v podstate stále je to isté, čo človek hovorí o tom, ako svoje svedectvo viery a povolania. Už neviem, ktoré veci som vypichol vtedy, ale teda mne osobne sa tak zdá, že keď hovorím tak za seba, je ten môj príbeh viery a potom aj to kňazského povolania, hej, teda do tejto služby, tak je tam niekoľko takých vecí, ktoré tak príjmam, že jednoducho u mňa to bolo tak. Možno taká prvá vec je, že to povolanie aj k viere, aj do kňazstva môže byť aj taký normálny proces. Z určitého pohľadu veľmi prirodzený, ale keď sa na to pozriem, tak už ako na celok, tak je to niečo také nadprirodzené. Takže ja v mojom živote nemôžem povedať o nejakom silnom, kľúčovom momente, kde by predtým bola tma a potom svetlo. Lebo by som nebol pravdivý, hej? Nebolo to tak, bol to taký postupný vývoj, ale to neznamená, že by ma Boh nepreviedol s tmy do svetla. Ale teda takým nejakým prirodzeným procesom, na ktorý ale keď teraz pozerám, tak vidím v tom vlastne tú Božiu stopu. Takže čo sa týka tej mojej viery, mne Boh dal takú milosť, že som sa narodil veriacim rodičom, ktorí už oni nejak tak osobne prežili nejaké obrátenie a snažili sa, nakoľko vládali tú vieru, tak nejak myslieť aj žiť naozaj tak nejak poctivo, už ako povedať, samozrejme so všetkými rizikami, problémami, ktoré prináša praktizovanie viery. Takže sme chodili často do kostola, až tak, že sa mi nechcelo, hej, lebo aj cez týždeň a podobne. Naši mali nejaké stredko a ja som teda bol v takomto prostredí. Na jednej strane som sa s tým stotožňoval, na druhej som videl aj tie problémy, teda v niečom som bol taký kritický, ale nejakým spôsobom možno, že aj povahovo, alebo aj, a ja za to vďačím aj mojim rodičom, možno zvlášť aj môjmu otcovi, ktorý je taká nenasilná povaha, hej, že nikdy neišiel nejak násilím na mňa, tak vlastne ja som neprežil takú revoltu, že by som teraz, ako sa niekedy vo veriacich rodinách stáva, hej, že by som teraz s takou rebeliou voči rodičom a začal rebelovať aj voči Bohu. Proste nejak som si ako keby tento pohľad, hej, Boh mi dal tú milosť, že som ho tak nejak prijal, osvojil si a už od tej puberty, už som to začal ja nejak tak prežívať. V podstate v niečom, ako keby až tak nezávisle od rodičov, to si tiež tak vážim na nich, že oni v určitom momente, ako som už začal byť taký nejaký samostatnejší, možno od nejakých 15, už sa prestali so mnou tak veľmi o Bohu rozprávať, hej, tak rodičovsky, hej, že proste nechali to na mňa a na mojich kamarátov a tie moje cesty. Ani o tom, že čo so mnou bude, hej, vlastne ja som sa s rodičmi o tom možno, že rozprával, až keď sme začali riešiť, že idem do seminára, hej, ale nebolo to nejaké také, že by mi radili. Ani som nevedel, či sa z toho tešia, alebo nie. Proste ako keby nebolo to tabu, ale bol to taký rešpekt z ich strany, hej. Aj keď, tak skôr si myslím, že taká tichá podpora, hej, aj na tej ceste viery, aj touto cestou, lebo však ako katolickí rodičia, no tak boli tomu asi radi. Ale vôbec nie, aspoň ja som to nevnímal, nejaké manipulovanie. Taký ďalší príklad môže byť, že môj brat je tiež kňaz a ja som ako jeho brat starší, ja už som bol v seminári, ja som sa to dozvedel až od iných, že aj on ide, hej. Takže u nás sa to až tak neriešilo v rodine, že kto čím bude, hej, tieto také životné otázky, alebo ja neviem, aj keď si sestry vyberali partnerov, tak. Ale skôr v takom rešpekte a možno aj to, že my sme takí stredoslováci, kde, a to je aj dobrá, aj zlá vlastnosť, že o takých osobných otázkach sa až toľko nerozpráva, hej. Ale zároveň nejak tak v srdci sa podporujeme, hej, ale to je, my sme takí vrchári, hej, takí z novej bane, z tých vrchov, takže to je taká naša charakteristika, nehovorím, že všetci takí majú byť a že v rodinách by to tak malo byť, ale u nás to bolo takto. Takže toľko nejak, hej, o tej mojej viere, no a potom o tej ceste ku kňazstvu, hej, že tiež nebol tam nejaký zlom, pretože u mňa už tak nejak, možno, že niekedy aj od nejakých 10-12 rokov,
začala byť taká nejaká skrytá túžba slúžiť tak, ako som poznal nejakých kňazov. Ja som poznal také dva typy kňazov, niektorých ešte z tých štruktúr podzemnej cirkvi z čias komunizmu. Ja to už tak končilo, hej, tie štruktúry, tak nejak. Ale teda nejakým spôsobom si ich poznal, obdivoval som ich hrdinstvo, to, že slúžili omše tak tajne, hej, a tak. Hej, to bolo také zaujímavé, hej, také dobrodružné. A vlastne tí kňazi, oni si prechádzali takým procesom, hej, že keď z tejto dobrodružiny takej zrazu prišli do takej bežnej pastorácie, tak pre niektorých to bol šok. A niekto to lepšie zvládal, niekto menej. Ja tak som niektorých poznal, nie veľa, ale tak poznal som nejakých. A aj som mal voči ním obdiv, aj určitú takú sympatiu a teda nejaká ten ideál kňazstva aj cez nich mi tak nejak Boh, teraz spätne hovorím, že tak Boh mi ho ukázal. A potom aj naši miestni kňazi vo farnosti. Tam zvlášť jeden bol taký, on o tom asi ani nevie, ale to bol taký kňaz, taký, mne sa zdal taký pokorný, blízky ľuďom, hlboký a tak, a to ma nejakým spôsobom, ja som mal vtedy možno 12 rokov, 10-12 rokov, tak to vyvolávalo vo mne tú túžbu, ktorá ostala iba ako túžba medzi ďalšími, ale potom to už tak bolo, možno niektorí to tak poznáte, že človek už aj vie asi čo bude za pár rokov, ale ešte vie, že to nemá riešiť, tak nie. Tak som to ani ja neriešil, ani som si nebol istý, ale nejaké také tušenie som mal, že budem tak slúžiť na strednej škole, tak potom prišiel jeden taký moment, keď som si tak uvedomil, že už prichádza nejaký moment, keď už treba akože ako keby si vybrať v drobných veciach, ale teda ja som bol celkom dobrý študent a dostal som raz príležitosť, akože riaditeľ bol z toho celý šťastný, to tak vyhlásil, že to je taká nejaká podsta pre školu, že na nejaký taký kemp matematický cez prázdniny, hej, ísť. A vtedy to bol taký určitý moment, drobný, ale pre mňa kľúčový, lebo vtedy ako keby som už tak z tej roviny srdca alebo svedomia zrazu už musel urobiť nejaký krok, že vedel som, že asi kvôli tomu povolaniu ja na ten kemp nepôjdem, pretože sa asi matematike venovať v živote nebudem, hej. Tak som mu povedal, že nepôjdem, hej, a on to nechápal, hej, si myslel, že rodičia to zakázali alebo čo. A tak, ale u mňa to bolo, hej, taký krok nejaký. No a potom vlastne zase asi o 2 roky alebo rok a pol už teraz, že čo po škole, tak tam som ale ešte nebol tak dozretý pre nejakú takú istotu, že by som už išiel do seminára, tak som si vybral takú možnosť, že počkám. A ešte vtedy bola, hej, táto, že vojenská služba alebo civilná, tak sa to dalo tak našiť, že ako civilná služba som si vybavil, že som išiel na faru. Hej, a tak zdieľal život kňaza taký každodenný. A bola to dobrá skúsenosť. A vlastne, ale dobre, jedna vec, že to mi veľa dalo aj tak ľudský, aj proste také odtrhnutie od rodičov a toto všetko, také dozretie muža. Hej. Ale na druhej strane ten rok bolo aj už to, že tak teraz čo, dám si tú prihlášku do seminára a kde a podobne. A tak to nejak tak prebiehalo, hej, hľadal som, vtedy som sa naozaj tak veľa modlil, tak a myslím, že aj tak viditeľne som taký čudný, ako takže veľa, taký nábožný chlapec, hej, prosto, ale som to tak proste myslel, hej, lebo som to proste hľadal, hej, že som mal z toho až tak, nie že úzkosť, ale taký nepokoj, že akože už ako keby som to chcel mať za sebou, ale nemal som to svetlo a tak som za to veľa modlil, mal som spovedníka, duchovného vodcu, ktorý tiež mi veľa k tomu nehovoril, ale v podstate mi radil sa za to veľa modliť, hej. Aj tak konkrétne, hej, že už keď tam, už keď príde ten moment, že už začneš, že už s tým ideš von, hej, taký dobrý slovo, v zmysle coming out, hej, takže keď už s tým ideš na povrch, tak aby to bolo tak premodlené, hej, no prepáčte sa, tak to je stále. A tak som sa to modlil, taký deviatník si urobil a v tom momente, teda v tom období, to bol niekedy, to bol vtedy jubilejný rok, 2000, hej, tak od nejakého júna do októbra, to bolo také veľmi také intenzívne rozlišovanie, vtedy mi Boh dal, aj by som povedal, také nejaké impulzy, ktoré sa mi zdali dosť nadprirodzené, hej, hoci neišlo o nejaký zlatý dážd z neba, ale možno o nejakú zhodu môjho vnútorného prežívania s tým, čo sa dialo vonku, hej, že ja som napríklad veľmi tak bol oslovený cez jedno svedectvo, klasicky, hej, to tak, že žatva je veľká, robotníkov málo, a tak to by bol na dlhý príbeh, ako niekto o tom hovoril. A
tak som nad tým nejak rozmýšľal a zhodou okolností, alebo tak zrovna v ten deň, ešte som ja chystal tam, kde to bolo, tú liturgiu slova, bolo práve to čítanie. Hej. Alebo taký ďalší moment, že to už som bol na tej fare a tak som sa veľa modlil, hej, že proste potrebujem to tak premodliť a akože aké kroky urobiť a podobne. Tak to bolo tak v horách, tak som išiel za tú faru hore, modlil som sa ruženec na tento úmysel a vtedy som pozrel tak dole a tam pred farou bol taký nejaký človek a tak ma volal dole, hej, tak to bol nejaký bohoslovec, ktorý tam došiel na návštevu, ale tá zhoda, hej, že ja sa za to modlím, teraz on ma tam volal dole, nejak ma moc nepoznal a či to tak vytušil, ja neviem, ale veľmi mi tak prehovoril do duše, hej. Takže takých, ešte pár takých momentov bolo. A teda to rozlišovanie, potom podanie prihlášky do seminára. Seminár to je tiež taký osobitný príbeh, pekný, náročný, kadečo tam je. Ale som vďačný, hej, lebo to tak formuje. A možno v rámci toho môjho príbehu ešte také dva momenty, že človek potom už, keď urobí ten krok a tak sa rozhodne, hej, že aj urobí, teda to je tá životná voľba, alebo celoživotná voľba. Ja som to v takej dôvere, hej, že teda Boh ma tam volá, tak niečo mi to už potom také dobrodružstvo, že potom už sa ako keby to kormidlo tak odovzdá Bohu. Hej. Hoci idem nejak tak, ako najlepšie viem, ale v niečom už ako keby tak Boh riadi ten život. V tom kňazstve je to aj cez vôľu cirkvi, aj cez biskupa predstavených. Manželstvo myslím si, že tak aj cez toho druhého. Že tiež už človek nemôže všetko robiť tak, ako by chcel. A tak u mňa napríklad to bolo, že ten môj príbeh povolania ku kňazstvu sa spája aj s takou túžbou, málokedy o tomto hovorím, lebo to je ešte taký nedopísaný príbeh, ale s takou túžbou slúžiť niekde na misiách smerom na východ. Hej? Tak proste to tak nejak zo srdca ide. Niečo tak ťažšie popísateľné. A možno to, že taký pri tom rozlišovaní ešte tak v detstve tiež taký impuls dal jeden misionár odtiaľ, z Ruska. Takže u mňa toto tak, ako keby tak sa stále tak píše, hoci som tu. A napríklad hej, po štvrtom roku v seminári ma predstavení poslali do Ríma, hej, teda úplne opačný smer, čo v tom živote cirkvi u nás v dieceze znamená také silnejšie upísanie sa do služieb diecezy, hej, že teda tam vyštuduje človek, potom aj teraz aj slúžim v seminári, niečo prednášam a tak. Takže toto je, že Pán Boh si to už tak riadi. Hej, ale zase napríklad u mňa je stále ten príbeh, alebo tá možnosť otvorená. Hej, mám to tak s biskupom rozdebatované, uvidíme, že čo, možno o rok už budem niekde. Je to také otvorené a ja som v tom našiel takú krásu, že v tomto zmysle nemám ten život zadefinovaný. Hej, a myslím si, že to asi každý tak má, že keby sme veľmi chceli uchopiť ten život a presne vedieť, že čo má byť, tak budeme stále v nepokoji, že áno, človek urobí to rozhodnutie, ale potom je ešte kopec ďalších vecí, ktoré sa stále odkrývajú. A uvidíme, čo sa ešte odkryje. Hej, že jedna vec je vernosť tej voľbe, tomu kňazstvu, čo chcem byť tomu verný aj tomu štýlu života, ako žijeme kňazstvo, ale už čo všetko príde, to tak nechávam na Boha. Tak asi toto čas sa naplnilo. Ďakujem za vypočutie.